koláčik, to. Koláčik. Ukazujete, čo to? To je Nikolaj, ja to iba robím. Počkaj. To je dobré. Ešte raz, ale už stačilo. Používa sa. Používa, málo kedy, ale. Ježiš, Nikola. Počkajte, my vás na to stopneme na chvíľu. Ale nie. Ja ti to... Tak oka nehrám sa. Dobre. No. Teraz som nie. Tak to viedu. Dobre. Oka. Ideme ďalej. Bude to dostávať moje segre, lebo ja idem za to do školy. Ja mám do školky. Dobre. No, takže to je otázka. Hral som GTA 5 u kamoša, alebo GTA San Andreas? GTA San Andreas. OK, takže druhá otázka. Lukáš, kamarát sa volá Lukáš alebo Michal? Ako? Lukáš. Áno. Druhá otázka, tretia otázka. Ktorá hra ma baví? Minecraft alebo CSR? Minecraft. Ne, CSR. Čo robíš? Neboj, to neboli. Bol to tvoj nápad, môj nie. To ma baví. Keď môžeš si hrať svoju segru. Skúsi to aj vy na svojej segre. Chovaj. Sme späť. No poď. Ležím. Ide 5. Ešte 5 razy. A končíme. Poď, dáme ešte jedno. A tak sa ti to neoplatí utierať. Budeš mať viac a viac tie šuhačky. Vidíš? No poď. Poď. Ja vidím vás. Poď. Tak končíme s tým videom. Ok?